Čaute priatelia, prišiel balík veľký ako svet, viem čo je v ňom, Solana Seeker, čo je druhá verzia Solana Web3 telefónu, o tom si možno povieme trošku neskôr, teraz sa idem pozrieť čo je v balíku, nejdem sa tváriť, že neviem čo je v balíku, pretože už jeden som takýto balík rozoberal, ale vám to chcem tiež ukázať. Hej. Čiže Solana Seeker. Máme tu prvú vec. Ja osobne teda som si objednal Seeker aj s obalom na tento telefón. Inak sú aj nezávislé firmy, ktoré vyrábajú už teda obaly na Solana Seeker telefón. Takže pozrieme sa, čo je v tomto balíčku. V tomto balíčku bude práve phone case and screen protector. Samozrejme, ten, ktorý si to neobjednal, tak ho v balíčku mať nebude. No, ale pozrieme sa teda na ňo, čo tam vlastne je. OK. Tak, klasika. Máte tam vlastne tento takýto rámček, ktorý si vlastne dáte na telefón. Je to taký nejaký, ja neviem, silikón alebo nejaký taký mäkký plast. Toto je vlastne čistič, ktorým si môžete vyčistiť samotné sklíčko predtým, ako naň dáte vlastne sklo. No a tu je vlastne to sklíčko, tu ešte jeden rámček a tu je spôsob, akým spôsobom si môžete tieto dve sklíčka vlastne použiť, čiže jedno sklíčko a druhé je náhradné, čo je super, lebo mne sa darí teda tie sklíčka dosť často prasknúť. Čiže toto je tá časť toho obalu. Hej. A teraz poďme na samotný telefón. Samotný telefón, takto vyzerá taká taštička strieborná, v ktorej to je zabalené. Tu je samotná krabička. Otvoríme ju. No a tu už je samotný telefónik. Tu máme nejaké protective sheet na displeji, ten dám dolu. Ten telefón pôsobí prémiovo, tak by som povedal tak iPhoneovo, ale je to Android s kryptonadstavbou. Tá kryptonadstavba spočíva v tzv. Seed Vault. Seed Vault je vlastne kvázi hardwareová peňaženka, aj keď to nie je úplne presne tak. Je to skôr to, že vlastne v rámci telefónu Androidu, keď máte nejaký hot wallet typu, ja neviem, Metamasku alebo ja neviem, Phantomu v prípade teda Solany, tak vlastne vaše privátne kľúče sú uložené v rámci toho DApp priestoru, čiže aplikačného priestoru, čo je vlastne nebezpečné, pretože ak niekto hackne ten telefón, tak sa dostane k vašemu privátnemu kľúču. V prípade Solana Phoneu, konkrétne Seekeru, tak máte možnosť, ale vlastne tie aplikácie, ktoré to umožňujú, tak vlastne ukladajú svoje seedy a privátne kľúče do Seed Vaultu, ktorý je mimo aplikačný priestor aplikácií. A ešte čo je vlastne zvláštne, čo je iné oproti klasickým Androidom, je tzv. The App Store. The App Store je vlastne niečo ako Google Play alebo Apple Store, ktorý však obsahuje vyslovene The Appy, to znamená decentralizované aplikácie. Čo ma sklamalo, bolo, že v rámci tých aplikácií
som nenašiel nič iné, len Solana aplikácie, čo síce dáva zmysel, lebo ide o Solana telefón, ale keď už sa niekto tvári, že je Web3 telefón, tak by som očakával, že celé Web3, to znamená neobmedzí sa len na jednu sieť Solana. Ale možno sa to zmení, hej, ako možno im krivdím. Samozrejme aj aplikácie, ktoré sú na Solane, napríklad Phantom, môžete používať ako peňaženku na Ethereum alebo na Bitcoin alebo dokonca na Sui a iné siete, čiže zase na druhú stranu presadzujú si svoje, čak nedá sa im v tomto nič nejako vyčítať. Čo je však najväčšia prednosť samotného Solana telefónu je, že k Solana telefónu budú vlastne airdropované, predpokladám, Seeker tokeny a samozrejme očakáva sa takisto ako u prvej verzie telefónu, Solana telefónu, že aj iné projekty, ktoré sú vlastne spolupracujúce so Solanou, tak by mali dávať airdropy. V prvej verzii telefónu tie airdropy boli v hodnote cirka $1700, čiže ste vlastne zarobili tým, že ste si kúpili ten telefón a to očakáva sa každý, teda to očakáva aj u tej druhej verzie Solana telefónu. A uvidíme, ako to bude. Každopádne už nejaké airdropy pristáli, čiže už ten telefón nestál toľko, čo stojí. Dnes stojí tuším $500, keď si ho predobjednáte, stále je to možné, linka je pod videom, pozrite si to. Inak ten telefón nemá nejaké úžasné parametre, je to taký priemerný telefón, čo sa dneska vyrába. Čo mňa trošku sklamalo je, že tá pamäť je len 128 GB. Inak tie parametre sú akože taký lepší telefón, hej, lepší Android telefón. Má to napríklad teda samozrejme snímač na dotyk, respektíve na otlačok prsta tu na boku. Nemá to v rámci obrazovky, čo sa mi páči, to mám radšej takto. A druhá vec je, že by mal mať aj nabíjanie indukčné, to znamená, nepotrebujete kábel, čo tiež sa mi páči, ale ešte som to neodskúšal, takže berte to s rezervou. No a čo ešte máme vlastne v rámci toho balíka je, v rámci tejto krabičky je samozrejme káblik, není tam plnohodnotná nabíjačka, čiže je tu káblik, klasický USB, nový USB-C, čiže dve malé USB-C, dva malé USB-C konektory, je tu pin na SIM-ku, na SIM kartu, aby ste si vedeli vybrať z telefónu. No a je tu samozrejme sú tu kartičky, je tu samozrejme návod a tak ďalej, plus sú tu kartičky na zapísanie si seedu. Ono pri aktivácii toho telefónu vás vyzve si vytvoriť vlastne nový seed. Bohužiaľ nie je možné si viac menej vytvoriť, respektíve prevziať seed zo svojej pôvodnej peňaženky. To potom môžete urobiť neskôr, keď si nainštalujete novú peňaženku, napríklad Phantom do tohto telefónu a môžete si tam pridať svoju starú peňaženku. Ale pri vytvorení vlastne konta v rámci teda tých Seeker funkcionalit vás vyzve vytvoriť si novú, čiže túto si môžete spísať potom vlastne všetky seedy, dobre si to uložte niekde do trezoru a máte tu ešte jednu kartičku na seedy, hej, čiže takýmto spôsobom si viete zabackupovať svoj seedik. No a to je vlastne z unboxingu všetko, už len energetická nejaký údaj a to je všetko. OK, tak držím palce všetkým, čo majú tento telefón a ja verím v to, že vaše financie sa vám vrátia na airdropoch, ktoré Solana Seeker dostane. Čiže budete mať telefón zdarma, minimálne. Dobre, ešte pár postrehov takých užívateľských, možno na ktoré narazíte. Samotný Seeker celkom dobre funguje, je to naozaj taký celkom svižný telefónik.
Pri inštalácii úvodnej je potrebné si vytvoriť peňaženku. Tá peňaženka je vlastne, donútia vás urobiť si vlastne úplne kompletnú peňaženku. Nemôžete použiť teda pôvodnú peňaženku solanovskú. Každopádne pri vytváraní tejto Seeker peňaženky okamžite vám ide vlastne ten seed do Seed Vaultu, čo je jedna z funkcionalít toho telefónu. Je to vlastne ochrana, ako som spomínal, tých seedov. Toto je vlastne, keď vidíte tu na to je ten wallet, ten natívny wallet Seekeru. Ten natívny wallet Seekeru je veľmi, povedal by som, jednoduchý, nemá žiadne nejaké funkcionality navyše, vôbec nič z DeFi. Takže je to naozaj taká primitívna, jednoduchá peňaženka pre začiatočníkov. Pri inštalácii si môžete zvoliť aj svoju identitu. Tuto som si zvolil petricek.skr, takže keď mi chcete poslať ten $1 000 000, tak vo Phantom Wallete, keď napíšete miesto adresy petricek.skr, tak mi ju pošlete, tých milión, poprosím teda čím skôr. No ale samozrejme na Phantome zaujímavé, že to funguje to prirodzene aj v tejto peňaženke Seeker, ale napríklad v Jupiter peňaženke to nefunguje, tieto mená, neviem prečo, ale asi to tam musia ešte nejako doplniť. No ale čo som chcel povedať, keď si vlastne chcete inštalovať peňaženku, napríklad Phantom alebo Jupiter, tieto dve peňaženky ja používam, hlavne teda aktuálne Jupiter, tak predtým je potrebné si do Seed Vaultu zadať vlastne ten seed. A ten seed potom neskôr prepoužijete pri inštalácii tej peňaženky. Dá sa vlastne vytvoriť peňaženka úplne klasickým spôsobom, že zapíšete ten starý seed vlastne pri vytváraní tej peňaženky, pri inštalácii, akurát, že ten seed nebude v tom Seed Vaulte, čiže tuto určite odporúčam ísť do nastavení a v rámci nastavení tu máte položku Seed Vault. Keď na ňu kliknete, tak ja už tu mám dva seedy, ten prvý je Seeker seed, to je vlastne ten prvý seed, ktorý mi pri inštalácii akože prinútil ma vytvoriť si ho, a druhé je staré Solana konto. Tuto, keď dáte add seed, tak tu máte možnosti create new seed alebo import seed phrase, čiže tuto môžete vlastne si importovať ten seed, samozrejme tu nám musíte napísať vlastne tie slova zo seedu a vytvoríte si takto seed, ktorý sa vám tu potom takto zobrazí, ako u mňa to staré Solana konto. Potom pri vytváraní peňaženky, ako je napríklad Jupiter alebo Phantom, tak vlastne máte možnosť si vybrať aj peňaženku, teda seed zo Seed Vaultu. To už vám dovolí. Toto je jedna vec z vecí, ktoré majte na pamäti. Inak ma teda naozaj sklamalo, že teda vlastne ten Seed Vault funguje vyslovene len na Solana, ekosystém na Solana peňaženky. Nefunguje vôbec na ethereovský svet, na EVM svet, ktorý teda dosť aktívne používam, takže snad to nejako napravia a pridajú do toho ekosystému. No a ešte vás chcem upozorniť na aplikáciu Moonwalk. To je taká aplikácia fitovská, typická, čiže keď teda chodíte, môžete ju pripojiť napríklad na Google Fit. No a je tu kopec rôznych challengeov a teda predpokladá sa, že aj táto aplikácia bude dávať nejaký airdrop. Tých aplikácií inak, čo budú dávať airdropy, je asi viac, hlavne teda čo sa týka ekosystému, ktorý vlastne bol za vytvorením celého Solana Mobile. Teraz na stránke som to nenašiel, ale na pôvodnej stránke a pôvodnom videu, ktoré som natáčal o Solana Mobile, o Seekeri, tak vlastne tam bol zoznam vlastne projektov, ktoré sa zúčastnili a vlastne všetky by mali dať nejaký airdrop, ako taký predpoklad. Čiže napríklad aj Backpack Wallet by som si tu nainštaloval s nejakým starým seedom, alebo použijem ten ktorý tam je, lebo Backpack dosť teda aktívne robí airdropy a mnohé projekty Backpack sledujú. Čiže
Čiže minimálne ten by som si určite doinštaloval, aj si doinštalujem, ale tých teda partnerov množstvo a teda uvidíme, ako to bude s tými airdropmi. OK, to je všetko. Čaute.